Ahojte moji milí a vítajte na mojom kanáli Záhadné zločiny. Môj dnešný príbeh, ktorý sa odohráva v štáte Alabama v roku 2016, sa trochu líši od tých príbehov, ktorý vám tu každý týždeň rozprávam. Máme tu rodinnú tragédiu. Máme dvoch mŕtvych. Máme jedného podozrivého. No, nemáme súdny proces a nemáme obžalobu. Ale je to prípad, ktorý je veľmi zaujímavý z hľadiska vedenia vyšetrovania. Takže ideme sa pozrieť na to, čo sa vlastne v Alabame v roku 2016 stalo. Ideme na to. April a Mike Holton žijú so svojimi troma synmi v Alabame, presnejšie v mestečku Eclectic. Spoznali sa na strednej škole. Ona mala vtedy 16 a on 15 rokov a odvtedy tvorili pár. Manželstvo mali pekné a harmonické a to až do roku 2014, kedy sa to všetko začalo kaziť. A začalo to banalitou. Mike pracoval ako veliteľ hasičov a pri práci sa zranil. Začal užívať tabletky proti bolesti a pomaly sa mu to stalo návykové. April s tým bojovala. Jej rodičia boli totiž narkomani a ona vyrastala v pestúnskej rodine. Ale Mike si povedať nedal. Užíval prášky pravidelne a stali sa pre neho závislosťou. A preto sa od neho April aj s deťmi odsťahovala a podala žiadosť o rozvod. Z ukážkového manželstva rodiny Holton ostali len spomienky a hádky. Hádky okolo výchovy detí. A prečo tie hádky? Ich príčinou bol najstarší syn Madison. Keď sa im Madison v roku 2000 narodil, bol pre nich všetkým. Vysnívaný synček, slnko ich života. April zasvetila všetok svoj čas svojim synom, no Madison bol pre ňu a pre Majka niečím výnimočným. Ale keď sa im ich manželstvo začalo rúcať, Madison sa z toho nevedel spamätať. Mal vtedy 14 rokov a práve sa chystal na strednú školu. Začal rebelovať. Bol impulzívny. Často vybuchol pre nič za nič a začal brať drogy. April s ním zašla ku psychológovi, ktorý mu diagnostikoval ADHD. Na upokojenie mal brať lieky, no Madison ich vysadil. Vravel, že mu je po nich nevoľno. Mama jeho eskapády nestrpela. Poslala ho jednoducho bývať k otcovi. Na tomto mieste musím podotknúť, že ju nechápem, keďže aj jej manžel mal tiež problémy so závislosťou. V každom prípade, teraz sme v roku 2016. Madison má 16 rokov a jeho rodičia stoja krátko pred rozvodom. Je nedeľné dopoludne 11. septembra 2016. Mike Holton prichádza domov z nočnej šichty. Ako som spomínala, je veliteľom hasičov. Keď príde do domu, zbadá, že sa tu počas jeho neprítomnosti žúrovalo. A to dosť divoko. Všade sa povaľujú prázdne fľaše od alkoholu. Popolníky sú plné cigaretových ohorkov. Vo vzduchu cítiť marihuanu a sú tu aj stopy po drogách. Mike zúri. Madison doma nie je. Mike sa mu pokúša dovolať na mobil, no márne. Nechá mu preto len odkaz, aby sa okamžite vrátil domov. Na to zavolá svoju manželku, informuje ju o divokom večierku v jeho dome a požiada ju, aby okamžite prišla aj ona. April je nahnevaná, priam zúri. Cíti, ako sa jej všetko vymyká spod kontroly. Nasadne do auta a zamieri k Mikeovmu domu. Madisona si podá a schytá to od nej aj Mike. Madison sa medzi tým vráti domov a natrafí na svojho rozúreného otca. To, čo sa následne udeje medzi otcom a synom, je nezvyčajné. Keď totiž Madison do domu vstúpi, otec neváha a okamžite mu nasadí putá. Jednoducho ho spúta. Možno sa vám zdá čudné, ako je to možné, že má Mike pri sebe policajné pútá. No také nezvyčajné to zas nie je. Mike je veliteľ hasičov a z jeho pracovnej pozície vyplýva, že pútá má vo svojej výbave.
Mike bol aj istý čas starostom malého mestečka Eclectic, kde každý každého pozná. Keď do domu dorazí nahnevaná April, vidí, v akom stave je dom, v ktorom aj ona predtým dlhé roky bývala. Vládne tu neuveriteľná spúšť a chaos. Vidí tiež svojho syna Madisona sedieť v obývačke na gauči s rukami spútanými za chrbtom. Mike kričí na svojho syna a do tejto scény vstupuje aj April. Zapojí sa tiež do obviňovania a výčitiek. Ale jej hnev má dvoch adresátov. Obviňuje aj svojho manžela Mike'a. A to, čo sa udeje ako nasledovné, to je snáď možné len v USA. Mike totiž nezavolal len svojej manželke, vytočil aj 911 a požiadal, aby bola k jeho domu vyslaná policajná hliadka. A tá sa u Holtonovcov objaví. Príde zástupca šerifa aj so svojím kolegom a Mike ich informuje, čo sa v dome stalo. Divoká párty plná alkoholu a drog a jej účastníkmi boli mladiství. Všetko organizoval jeho syn Madison a samozrejme bez vedomia rodičov. Madison stále sedí ako kôpka nešťastia na gauči s rukami spútanými za chrbtom a odpovedá policajtom na otázky. Zástupca šerifa rodinu dobre pozná a vie, že Madison je posledné 2 roky problémovým dieťaťom. Spíše zápisnicu a urobí fotografie, ktoré divoký žúr dokumentujú. Lepšie povedané, tú spúšť, čo po ňom zostala. Toto hlásenie bude mať pre Madisona trestnoprávne následky. Mike to vie. Rozhodol sa tak sám. Rozhodol sa urobiť hrubú čiaru za synovým rebelstvom a ukázať mu cestu k pokore. Lenže toto rozhodnutie je fatálna chyba a len o pár minút sa v dome stane obrovská tragédia. Na základe tohto policajného výjazdu a spísaného protokolu sa Madison musí nasledujúci deň postaviť pre sudcu pre mladistvých a zodpovedať sa za svoj čin. Tresty pre mladistvých bývajú rôzne, od verejnoprospešných prác až po nápravný ústav. Rozhodnutie leží na sudcovi. Lenže k tomuto nikdy nedôjde, lebo len o 11 minút po odchode policajnej hliadky je na čísle 911 opäť hlásený incident v dome rodiny Holton. Hovor prichádza od najbližšieho suseda. Ten je od domu Holtonovcov vzdialený niečo vyše 600 metrov. A ten referuje, že len pred pár minútami sa na prahu jeho dverí objavil 16-ročný Madison Holton s rukami spútanými za chrbtom a prosil suseda, aby privolal políciu. V panike mu vysvetľuje, že jeho rodičia sa zavreli do spálne a veľmi sa hádajú. Počul mamu volať o pomoc, tak vyšiel hore. Dvere do spálne boli zavreté, on ich však vykopol a vtedy videl, že jeho otec má v jednej ruke zbraň a mamu zoviera zo zadu pod krkom druhou rukou. Preto prosí suseda, aby zavolal políciu na pomoc. Len 5 minút po tomto telefonáte prichádza tá istá hliadka k domu Mike'a Holtona opäť. Sused ich informuje o prudkej hádke medzi April a Mike'om Holtonom. Keď policajti prídu k domu po druhýkrát, po hádke niet ani stopy. Síce nájdu dom v takom istom chaotickom stave ako pred 15 minútami, no panuje tu hrobové ticho. A príčinu tohto hrobového ticha odhalia, keď sa vyberú na poschodie a otvoria dvere do spálne. Zástupca šerifa neskoršie vypovedal, že počas svojej 39-ročnej služby nikdy ešte nevidel takýto masaker. Všade je krv, zmiešaná s lebečnou tekutinou a úlomkami kosti. Steny sú pokryté krvavými striekancami. V spálni na zemi ležia dve telá. Mike Holton je očividne mŕtvý. Guľka mu doslova rozdrvila lebku. Zbraň kalibru 9 leží na zemi pri jeho ľavej ruke. April ešte dýchala a tak bola okamžite prevezená do najbližšej nemocnice, kde krátko na to svojim zraneniam podľahla.
Polícia si je istá. Sú tu dve obete, ale len jeden svedok. Teda ten musí byť dôvodne podozrivý. A tak polícia zatýka Madisona Haltona pre dôvodné podozrenie z vraždy svojich rodičov. A prečo z vraždy? Veď Madison utekal k susedovi, aby mu pomohol mamu zachrániť, keďže ju otec ohrozoval zbraňou. Lenže privolaný lekár, ktorý konštatoval Mikeovu smrť, vyslovil názor, že Mike si svoje poranenie nemohol spôsobiť sám, takže ide o dvojitú vraždu. Tento názor obhliadajúceho lekára je šok pre všetkých. Mikeov brat je taktiež policajtom a je oboznámený s celým prípadom. Nemôže uveriť tomu, čo polícia kladie Madisonovi za vinu. Madison je celú noc vypočúvaný. O incidente vypovedá do najmenších detailov. Po odchode policajnej hliadky sa začali rodičia medzi sebou hádať. April vyhadzovala Mikeovi na oči, že synovi ide príkladom v konzumácii drog a závislosti. Mike jej nezostal nič dlžný a vyhadzoval jej na oči novú aféru, o ktorej vie už celé mesto. Na Madisona úplne zabudli. Vybehli hádajúc sa do spálne na poschodí. Madison ostal na gauči na prízemí a ruky mal stále spútané za chrbtom. Po niekoľkých minútach počul hlas svojej mamy. Volala o pomoc. Neváhal ani chvíľku a vybral sa na poschodie. Dvere nevedel otvoriť a tak do nich kopol nohami. To, čo uvidel, ho šokovalo. Otec držal mamu pod krkom a mieril na jej hlavu zbraň. Na to sa Madison otočil a utekal k najbližšiemu susedovi, aby privolal mamine pomoc. A teraz sa pozrieme na niekoľko detailov v Madisonovej výpovedi a na jeho chovanie po zločine. Išiel na poschodie a keď sa mu nepodarilo dvere otvoriť, vykopol ich. No na dverách niet ani stopy po násilnom vniknutí, žiadne škrabance, žiadne stopy po kopancoch. Po príchode polície na miesto činu sa správa neuveriteľne pokojne. A to aj pri výsluchu. Jediné, čo ho trápi, je to, že vynechá kvôli vyšetrovaniu veľa školských a mimoškolských aktivít. A toto nie je reakcia, akú by človek očakával od 16-ročného chlapca, ktorý stratil tragickou cestou svojich oboch rodičov. Madisonovi priťažuje aj prvá autopsia. Mikeova rana je na ľavej strane zátilku a je nepravdepodobné, že by si ju mohol spôsobiť sám. April utrpela dve rany. Jednu obranu na prstoch pravej ruky a druhú ranu z bezprostrednej blízkosti do pravého spánku. V spise ku prvej autopsii patolog vyslovuje domnienku, že sa jedná o dvojitú vraždu. Polícia má podozrivého a má aj motív. Večné škriepky v rodine vyústili do podania žaloby na súde pre mladistvých. Madison vie, kde otec drží svoju zbraň. Vytiahne ju z úkrytu, vybehne po schodoch do rodičovskej spálne a zastrelí ich oboch. Ale na niečo som zabudla. Najprv musí nájsť kľúč od policajných pút a odomknúť ich. Šerif je o Madisonovej vine skalopevne presvedčený. Ale kriminálni technici si svoju prácu robia na jedničku. Na zbrani nájdu len Mikeove otlačky. Madisonovi je okamžite urobený test na pušný prach na rukách a na oblečení. A ten dopadne negatívne. Okrem toho, spomeňme si na slova zástupcu šerifa o mieste činu. Také jatky vo svojej 39-ročnej kariére ešte nezažil. Ak by sa počas streľby Madison v miestnosti naozaj nachádzal, našli by kriminálni technici stopy krvi a iných telesných tekutín na jeho odeve. Ale nebolo tomu tak. Na Madisonovom oblečení neboli nájdené absolútne žiadne stopy. Ďalšia a najpodstatnejšia vec sú policajné puta.
Ako je to možné, že 16-ročný chlapec, ktorý sedí na gauči s rukami spútanými vzadu, v priebehu len 11 minút vykoná nasledovné činnosti? Nájde kľúče od pút, odomkne ich, nájde otcovú zbraň, vybehne hore schodmi, zastrelí oboch rodičov, poutiera svoje otlačky prstov, vtisne otcovi do ruky zbraň, aby sa na nej našli otlačky jeho prstov, dôkladne sa poumýva, nasadí si naspäť putá a uteká 600 metrov k najbližšiemu susedovi volať o pomoc. Je to možné? Teoreticky áno, ale nepravdepodobné. Madison nie je kriminálnik, je to 16-ročný tínejdžer, ktorý nezvláda rozchod svojich rodičov. A nie je ani David Copperfield. Na jeho odeve sa nenašli žiadne stopy po streľbe, ani tá najmenšia stopa po krvi. A tí istí policajti boli v dome v priebehu asi 15 minút a s istotou potvrdili, že Madison mal oblečený ten istý odev. Madison Holton je zatknutý a vzatý do vyšetrovacej väzby. A ostane v nej takmer rok aj pol. Zmešká pohreb svojich rodičov, neukončí strednú školu. Je vypočúvaný znova a znova, ale svoju výpoveď nikdy nezmení a nikdy sa od nej ani neodchýli. Vyšetrovatelia sa ho pýtajú, či počul výstrely, keď utekal po pomoc. Madison žiadne výstrely nepočul. Rekonštrukcia činu ukáže, že výstrely naozaj nebolo možné počuť. Zneli zvonku len ako buchnutie dverí. Zdá sa, že Madison vraví pravdu. Ponúkne sa dokonca, že dobrovoľne podstúpi test na detektore lži. Toto je však zo strany vyšetrovateľov opakovane zamietnuté. Vyšetrovatelia nájdu v dome Mikeov denník, v ktorom píše, že nechce April stratiť a že pomýšľa na samovraždu. A tento zápis je datovaný len 3 týždne pred činom. V decembri 2017 je Madison prepustený z väzby na slobodu na kauciu vo výške 15 000 dolárov. K vyšetrovaniu je na pomoc privolaný aj agent FBI. Vyšetrovatelia úzko spolupracujú aj so súdnym lekárom, ktorý vykonal druhú autopsiu. A názory týchto dvoch odborníkov presvedčia prokuratúru, aby v októbri 2018, 2 roky po čine, nechala obžalobu z vraždy prvého stupňa na Madisona Holtona padnúť. Okresná prokuratúra v Elmore County zamietla teda obvinenia z vraždy prvého stupňa proti Madisonovi s odvolaním sa na to, že neexistuje dostatok dôkazov na vyvodenie záveru, že bol zodpovedný za smrť svojich rodičov. Súdny lekár, ktorý vykonal druhú autopsiu, nevylúčil samovraždu Mikea Holtona tak, ako to bolo pri prvej obhliadke tela. Okrem toho sa v Mikeovej krvi našla vysoká koncentrácia omamných látok a v takomto stave je človek nevyspytateľný a jeho správanie sa nedá predvídať. Na Mikeovom hrdle sa našli škrabance a April mala pod nechtami Mikeovu DNA. Expert FBI, zamestnancom úradu okresného prokurátora, názorne ukázal, ako je možné streliť si do zátilku. Použil na to presne ten istý typ zbrane, aká bola použitá pri čine. Vzhľadom na nepresvedčivú dôkaznú situáciu sa okresný prokurátor rozhodol Madisona nezažalovať. A čo bolo ďalej? Madison Holton si dokončil strednú školu a pôvodne chcel ísť študovať na univerzitu psychológiu a právo. Spoznal mladé dievča menom Diana a oženil sa. A zmenil svoj názor. Vstúpil do armády USA a momentálne je stacionovaný v nemeckom Berlíne. Je tam s ním aj jeho manželka. Veľa ľudí je presvedčených o Madisonovej vine, no ešte viac o jeho nevine. Madison nie je v zmysle zákona nevinný, len nie je obžalovaný. A s týmto musí vedieť žiť.
A sme na konci tohto tragického a smutného prípadu. Budem rada, ak mi do komentov napíšete, čo si o tomto vlastne myslíte. Bola to samovražda vražda? Alebo bola to vražda? Mohol to Madison za týchto 11 minút stihnúť? Alebo je to nemožné? Som veľmi zvedavá na váš názor. Preto píšte, lajkujte, odoberajte. Som rada, že ste mi venovali pozornosť. Teším sa na vás a na ďalšie podcasty. Mám vás rada, majte sa pekne, užívajte si leto. Ahojte.